Možno to poznáte a myslím, že určite to poznáte. Tú myšlienku, moja mama to hovorievala, že keď si zapínaš svetrík, tak si začni tak, že prvý gombík na prvú dierku. A potom už bude druhý gombík na druhú dierku. Lebo keď si zapneš prvý gombík na druhú dierku, tak potom všetko tam bude nakrivo potom pokračovať ďalej. Sme v prvom dni tohto nového roka. Vďaka Pánu Bohu za to, že sme sa toho mohli dožiť. Aj my musíme urobiť nejaké prvé kroky. A bolo by dobre, keby sme urobili ten prvý krok, správny krok, aby všetky tie ostatné mohli byť nasledovné, mohli byť tiež dobré. Vyspievali to naši mladí, ak si spomínate, kedysi v muzikáli Stratený syn to bol, muzikál. V tomto muzikáli to vyspievali hneď v prvej piesni. Vykročiť správnou nohou. Tak by som prosil, keby si to brat pustil. Prepínaní televízora som natrafil na jednu reklamu, v ktorej zaručení odborníci radia, ako prežiť, ako správne vykročiť do nového roka. Keď som videl pomocou akých pomôcok chcú radiť, až som sa zhrozil. Napríklad pomocou kariet. A hneď vymenovali rôzne druhy, ja som si to napísal, že tarotové, ani neviem, že také holistické, karmické, cigánske, ale dokonca anielské. Alebo podľa horoskopov, podľa zverokruhu, numerológie, astrológie, či pomocou magických kameňov. To je zaručená 100% metóda. To vám zistí, čo máte robiť, aby váš rok, do ktorého vstupujete, bol úspešný. To aspoň tvrdia oni. Všade bola zvýraznená 100% pravdivosť, spoľahlivosť. A vtedy som si spomenul na jedného experta na zdravú výživu, ktorý povedal, že diet je preto na svete toľko, lebo ani jedna nefunguje. Lebo keby len jedna fungovala, tak by si ponechali tú jednu a nepotrebovali by ostatné.
Bolo mi ľúto, že sa nikto nenašiel, kto by ukázal na 100% spoľahlivosť Božieho slova, Biblie. Pozrime si teraz na zaujímavý text zo života pána Ježiša, ako je zapísaný v Evanjeliu podľa Lukáša v 8. kapitole od 22. verša. Jedného dňa vstúpil na loď Ježiš i učeníci a povedali: prejdime na druhú stranu jazera. A odrazili sa. Ako sa plavili, zaspal. Tu zniesla sa na jazero veľká povýchrica, takže ich zalievalo a boli v nebezpečenstve. Pristúpili teda, zobudili ho volajúc: majstre, majstre, hynieme. On však, keď sa prebudil, pohrozil vetru a vlnám. I prestali a nastalo utíšenie. Povedal im: a kde je vaša viera? Oni sa však báli a divili, hovoriac medzi sebou: kto je tento, že rozkazuje i vetrom, i vode, a poslúchajú ho? Keď som pred mnohými rokmi dostal pozvanie do Kuvajtu, kde som sa vybral na žiguláku, ktorý nemal klimatizáciu a bolo treba prejsť 500 km cez púšť, Janko Havelka, ktorý nás tam pozýval, nám napísal presne, ako máme ísť, ako máme postupovať po tejto ceste. Napísal to tak, že keď v stredu večer odídeme z Bratislavy a zachováme všetko to, čo nám písal, že kde budeme spať, kde zabočíme doľava, kde doprava, takže prídeme na kuvajtské hranice v útorok večer. Čiže skoro celý týždeň, že pôjdeme tú cestu. Niekoľko tisíc kilometrov. My sme mu boli veľmi vďační, že nám to napísal, že sme podľa toho mohli ísť. Bolo by možno ešte lepšie, keby išiel priamo s nami. On tú cestu absolvoval niekoľkokrát, tak už vedel dopodrobna, čo nás môže kde čakať. Neviem, ako by sme dopadli, keby sme nemali tieto jeho rady. V Biblii máme veľa príbehov, ako sme videli aj tento, zo života ľudí, zo života pána Ježiša. A tie nie sú tam náhodou, tie sú tam písané pre nás. Ako ten Janko, čo nám napísal, ako máme postupovať v určitých situáciách. A práve prečítaný či pozeraný text, ktorý sme teraz mohli vidieť, nám dovoluje zamyslieť sa, čo by sme si z tohoto textu mohli vybrať do nášho nového roka, do prvých dní, do našich prvých krokov. Aký bude nový rok? To je otázka asi pre nás všetkých, asi každému to aspoň trošku napadne. Sme totižto na začiatku niečoho, do čoho naozaj nevidíme. Aj keď sme niektorí na tomto svete už dlhšie, asi myslím, že už nás v živote nemôže nič prekvapiť, predsa prichádzajúci rok je pred nami skrytý. A keď sa aj zdá, že možno dnešný deň je rovnaký, ako bol včerajší a ten ako predvčerajší,
Predsa je tu pred nami niečo nové, čo tu doteraz ešte nikdy nebolo. Veľmi by som si prial, aby tieto rady, čerpané z Božieho slova, sa stali dobrými pomocníkmi na tejto ceste v tomto novom roku. Z prečítaného oddielu som vybral pre nás tri rady. Prvá rada znie: vezmi Pána Ježiša na svoju loďku. Neviem, či existuje niečo tak jednoduché a tak bezpečné ako táto rada. Vezmi Ježiša na loďku svojho života. A to napriek tomu, že v minulom roku Pán Ježiš na všetkých loďkách života sa neviezol. Bolo veľa lodičiek, na ktorých v minulom roku pre Ježiša nebolo miesto. Všetko sme obsadili. Možno sme sa dokonca aj bránili jeho pohľadu. Tak či tak. Prvá rada znie: vezmi si Ježiša na loďku svojho života. Bratia a sestry, buďme si istí, že to je najlepšia investícia, ktorú v tomto prichádzajúcom roku môžeme urobiť. Ak to urobíš, zaistí ti to hneď niekoľko výhod. Prvá výhoda je tá, že aj keby ťa všetci opustili, aj tí tvoji najbližší, tí, ktorých máš rád, dokonca si myslíš, že si na nich odkázaný a nevieš si život predstaviť bez nich, ak budeš mať Ježiša Krista na loďke svojho života, nebudeš sám. Druhá výhoda, ktorá plynie z toho: budeš mať rovnaký životný smer, ako má on. Všimnime si, ako začína tento čítaný text. On i jeho učeníci vstúpili na loď. Inak povedané, on i jeho učeníci mali rovnaký smer. A čo môže byť krajšie, keď hneď do nového roka vykročíme s jasným smerom, takým, ako má smer náš Pán. Veď práve v tom je tajomstvo pekného, šťastného kresťanského života. Ísť rovnakým smerom ako Ježiš Kristus. To znamená nikdy nezísť z jeho cesty. Tretia výhoda. Ak si vezmeš Krista do loďky svojho života, budeš mať rovnakú náplň ako on. Môže byť niečo krajšie, keď na konci roka budeš môcť volať: žil som tak, ako chcel odo mňa Pán. Robil som to, čo robil on. Hovoril som tak, ako hovoril on. Učeníci, ktorí s Pánom nastúpili na loďku, boli s ním po celú dobu plavby. Uvedome si, že tí učeníci si z tej loďky nemohli odbehnúť. Nemohli sa ísť niekde prejsť, lebo nebolo kam. Čítame, že všade bolo okolo rozbúrené more. Ak budeš s Ježišom Kristom na tej istej lodi, nebudeš môcť len tak odbehnúť. Ale to ti práve zaručí, že skončíš tento rok tak, ako chce on. Vedľa neho. Učeníci ani nechceli odísť od neho. A tento fakt sa podpísal úžasným spôsobom. Nakoľko boli v Božej prítomnosti neustále, tak sa to na nich aj odzrkadlovalo. Veď vieme, keď napadli Petra, keď išli Ježiša ukrižovať, tak Petra napadli a vyčítali mu: iste aj ty si z nich, jeden z nich, veď tvoja reč je podobná. Pokiaľ chceš, aby tvoj život plne kopíroval Ježiša Krista, aj keď nebudeš študovaný, aj keď budeš jednoduchý, bude na tebe poznať, že si bol a že aj si na jednej loďke s Ježišom. A štvrtá výhoda: ak budeš na tej istej lodi ako Ježiš,
Ďalšou tvojou výhodou bude, že budeš mať rovnaký cieľ ako on. To, že neprídu na večnosť s ním, to, že mnohí neprídu na večnosť s ním, je dôkazom toho, že neboli s ním na jednej loďke. Že Ježiš má jasný cieľ, to čítame, keď povedal učeníkom, prejdime na druhú stranu jazera. Inými slovami, nevieme, čo máte teraz na pláne, neviem, kam by ste chceli ísť, ale ja vám hovorím, že prejdeme na druhý breh. To je jasný cieľ. Ježiš im nepovedal, učeníci moji, nemáme čo robiť, tak sa trošku povozíme a keď sa nám to bude páčiť, tak si to zopakujeme a možno si niečo zaspievame a pôjdeme domov. Život človeka nie je o tom, že ide tam, kam ho tá loďka niekde náhodou zanesie. Keď sme s Ježišom na jednej lodi, máme jasný cieľ. S Ježišom nemôžeme zablúdiť. A nemôžeš zablúdiť ani v tomto nadchádzajúcom roku, ak pôjdeš s ním. On sa nebude s tebou voziť hore, dolu. Nebudeš si môcť robiť, čo chceš, ale bude ti dávať jasné úlohy. Budeš ho mať vedľa seba, čo znamená to, že si vezmeš na seba a jeho láskavé, milosrdné srdce. A že sa budeš nechať viesť k hynúcim ľuďom tohto sveta. Že budeš viac ako inokedy zápasiť za tých, ktorí sú vedľa teba a nepoznajú Krista. Že budeš viac ako inokedy modliť sa za tých, s ktorými pracuješ, s ktorými študuješ. A budeš sa modliť, aby si mal väčšiu odvahu niesť evanjelium. Tak to bola tá prvá rada. Druhá rada. Kormidlo svojej loďky prenechaj Ježišovi. Čítame, že hneď ako Ježiš zaspal, sa zdvihla veľká búrka, takže sa im naberala voda do loďky a boli vo veľkom nebezpečí. Iste nemusíme špekulovať veľmi, ako to vlastne tam na tej loďke vyzeralo. Verím, že všetci tí, čo tam boli na tej lodi, sa pokúšali viesť tú loď najlepšie, ako vedeli. Snažili sa kormidlovať najlepšie, ako vedeli. Však s podobnými búrkami mali skúsenosti. Boli rybári a väčšinu života strávili na mori. Viem si predstaviť Petra, ako ide odvážne odstrčiť tam niekoho od kormidla a autoritou jeho vlastnou ide tomu kormidlu svalnatý chlap a teraz sa snaží robiť, aby tá loďka sa udržala na hladine. A keď sa im začala naberať voda, pochybujem, že ostatní sedeli len tak vo vreckách. Určite všetci tú vodu vyhadzovali von, ako sa len dalo. Lenže tá voda sa tam nalievala znovu a ešte vo väčšej miere a oni to už nezvládali ďalej. Učeníkom dochádzali nielen sily, ale aj schopnosť to všetko zvládnuť. Bratia a sestry, milí priatelia, sme na začiatku roka a ten pri všetkom našom optimizme prinesie svoje búrky. Budú to búrky, ktoré sa budú snažiť naplniť naše loďky. Samozrejme, že niečo vieme a uplatníme naše znalosti a veď máme veľa knižiek, máme internet, tam si veľa vyčítame, čo máme robiť v rôznych krízových situáciách. Ale prídu chvíle, keď sa nám to vymkne z rúk a budeme volať na Ježiša, aby zasiahol. Vieme, známe, že v kritických situáciách aj neveriaci volajú k Bohu. Otázkou však je, či Ježiš bude na našej loďke. Či bude na koho zavolať. Či bude koho poprosiť. Často sa nejeden veriaci človek pýta, ako je možné, že Ježiš nezasiahol, veď som ho toľko prosil v tej a v tej veci, v tom mojom prípade.
A pritom odpoveď je celkom jednoduchá. Preto Ježiš nezasiahol, lebo nebol na tvojej loďke. Predstavte si, že keby prišla búrka a učeníci by nemali Ježiša na loďke. Koho by zobudili? Koho by poprosili o pomoc? Komu by povedali, majstre, hynieme, keby Ježiš ostal na brehu? To najúžasnejšie na tom všetkom bolo to, že keď učeníci potrebovali, mali koho zobudiť, lebo Ježiš bol s nimi na loďke. A všimli ste si, ako učeníci pozvali Ježiša ku kormidlu? Ako to prebiehalo? Nečítame, že tak všetci sa snažili o záchranu lode a tak jedného poslali za Ježišom a tak choď a zobuď ho. Ale k Ježišovi pristúpili všetci. A všetci na ňo volali, majstre, majstre, hynieme. Nechali kormidlo kormidlom. A všetci bežali s ním s prosbou. Ak neprevezmeš kormidlo ty, tak zahynieme. Otázka pre každého z nás. Uvoľníme kormidlo našej loďky v tomto roku Ježišovi? Budeme súhlasiť, aby vládu nad našou loďkou prevzal on? On ako jediný, ktorý s tým môže niečo urobiť? Nevieme, ako dlho trvalo učeníkom, kým sa na tom zhodli, aby Ježiša zobudili. Ale prišiel okamžik, keď všetci do jedného, ako jeden muž, stoja pred Ježišom s rovnakým cieľom. A muselo to byť aj veľmi dojemné, ako bude Ježiša, a Ježiš otvára oči a naraz tam vidí všetkých 12. A boli tam všetci ako jeden muž. A v ich ústach bola jediná prosba. Poď ku kormidlu. Všetci sme sa na tom shodli, poď ku kormidlu, vieme, že len ty jediný môžeš s tým niečo urobiť. Pokiaľ neprevezmeš kormidlo ty, zahynieme. Tešíme sa, že v tomto roku má prísť k nám náš nový kazateľ, brat Danny Jones. Všetci sa na ňo tešíme a aj si veľa sľubujeme od toho. Ale tak ako učeníci išli za Ježišom všetci, nemôžeme sa spoliehať, že za Ježišom pôjde len Danny Jones. A my už uvidíme, ako to dopadne. Keď naozaj chceme, aby náš zbor skutočne žil, aby skutočne bol užitočný v kráľovstve nebeskom, musí to byť záležitosť nás všetkých. Pane, ty veď loďku nášho zboru aj v tomto roku. A čo sa stalo ďalej? Keď učeníci Ježiša zobudili, vstal, ale vôbec nešiel ku kormidlu. Nepreberá to Petrovi z rúk. Ani nikoho z učeníkov neodstrkuje. Nikoho nekára, nikoho neohovára. Nekričí. Nenadáva. Ale zasahuje z toho miesta, kde je. A zasahuje veľmi mocne. Čítame, že prvé, čo urobil, pohrozil vetru. Už ste niekedy hrozili vetru? Ty. Ak chceme niekomu pohroziť, tak ho najprv musíme vidieť. My to nedokážeme, ale to nie je v našej moci. Ježiš vietor videl, pohrozil mu a dal sa s ním do boja. A vietor reagoval na jeho príkaz. Rovnako čítame, že pohrozil aj vlnám. A nastalo ticho. Nie ticho pred búrkou, ale ticho po búrke. Chceš mať podiel na tomto tichu v nastávajúcom roku? A tá tretia rada? Ver. Keď nastalo ticho, Ježiš si nešiel znovu lahnúť. Obrátil sa na svojich 12 a povedal, kde je vaša viera? To je to, čo ma zaujíma. Kde je vaša viera? Načítame, že mu neodpovedali ani jedno slovo. Možno boli ešte stále zdesení a plní úžasu nad tým, čo sa práve udialo. A potom odišli stranou a šepkali si, kto to je?
že ho poslúcha voda i vietor. A možno aj my, čo chodíme roky s Pánom Ježišom, si povieme, kto to vlastne je. Možno si povieme, koho sme to vlastne vzali na loďku nášho života. Koho sme to zobudili? Komu sme zverili svoje životy? Vidieť, že učeníci v tej dobe ešte Ježiša nepoznali. A keď poznali, tak mu až tak veľmi neverili. Je pravda, že keď s ním chodili, tak boli svedkami mnohých zázrakov. Ale neverili, že by si dokázal poradiť aj s vetrom a s vodou a s vlnami. Až tak ho nepoznali. Už vieme, prečo v našich životoch sú niektoré boje prehraté. Aj napriek tomu, že Ježiš je na našej lodi. Nie je to tým, že sme ho nepoznali. Že za celý život s ním môžeme mať oveľa viacej skúseností. Ale preto všetko preto, lebo v neho až tak neveríme. To i to verieme, za toto sme vďační, toto prijímame, ale toto si radšej ponechám pre seba. Také nejaké zadné vrátka. Sem tam ho prizveme, keď už si nevieme rady, ale nie je nám všetkým vo všetkom. Veľmi by som si prial, aby sa to v tomto novom roku zmenilo. Lebo do cieľa môžeme prísť jedine s Ježišom. Jedine s Ježišom môžeme prísť na breh. Zopakujme si tie tri rady. Vezmi Pána Ježiša na svoju loďku. Kormidlo svoje loďky prenechaj Ježišovi. A ver. Príjmeš tieto tri rady pre svoj život? Uvoľníš mu miesto na svojej loďke? Alebo už máš pre tento rok jasné plány? Svoje plány. Niekedy v januári už máme plný diar všetkých možných a nemožných plánov, takže Ježiš si márne hľadá miesto na našej lodi. Uvoľníme mu miesto v našich loďkach. Zbavme sa všetkého, čo bráni, aby Ježiš mohol nastúpiť. Najlepšie budeme, keď z tej loďky vyložíme všetko to naše, čo tam je, dáme to von a necháme, aby Ježiš nastúpil s tým, čo je jeho. A potom možno, že aj uvidíme, že to naše už ani nebude treba na tú loďku dávať. Ako sme hovorili, Ježiš sa kormidla vôbec ani nedotkol. A loďka sa pekne narovnala a niesla sa ďalej po hladine. Správnym smerom a k jasnému cieľu. Ako by sa vôbec nič nestalo. Presne tak. Môžeš ty, môžem ja, môžeme spolu prejsť búrkami svojho života v tomto roku. Ak bude na tvojej, na mojej, na našej loďke Ježiš Kristus. A ty na konci roka budeš môcť povedať, bol to nádherný a požehnaný rok. Ale nie preto, že by neboli búrky. Ale preto, že nás tie vlny držali zomknutých pohromade. A viedli nás do jedného cieľa s Ježišom Kristom. Vďaka ti, Pane Bože, že si dal svojho syna, aby nás viedol na ceste našich životov. Prosíme, aby aj v tomto roku riadil kormidlo našich lodí a tak bezpečne doviedol do konečného prístavu na druhej strane. Amen.